Hotovým bonbónikom pre milovníkov rýchlostnej kanoistiky boli na Zlatých pieskoch dnešné preteky majstrovstiev Československa na 10 000 metrovej trati v kajaku jednotlivcov. Už od 2. kilometra sa vytvorila na čele silná štvorica Bergendy, Schmidl, Bittera a nedávny majster sveta v tejto disciplíne komárňanský odchovanec Attila Szabo. V strhujúcom finiši však potvrdil majster sveta svoje šprinterské kvality a zvíťazil pred bratislavčanmi Bergendym a Bitterom. A tu je spokojný víťaz. Podobný priebeh mali preteky v kánoe jednotlivcov na tej istej trati. Pri neúčasti Procházku a Bartúňka sa na čele striedali Bednáš s Adamcom. V závere mal najviac síl Pavel Bednáš z Vysokých škôl Praha a priam v idylickej atmosfére si dopádloval po víťazstvo. Druhý bol Adamec zo Spartaku Praha, tretí Hájek z Dukly Praha.